proti Česku, takže na ich strane 66% na úspešnosť, na našej 100% na úspešnosť presiloviek. Pred týmto zápasom pozor na to a je to gól. Bohužiaľ prehrávam 1-0, keď sa do streleckej listiny zapísal Jack Eichel. Škoda, veľká škoda. Bolo to prečíslenie, kde vlastne 2-1 a americký útočník po prihrávke hneď zakončoval. Tak Američania tú štatistiku využívania presilových hier bohužiaľ potvrdili, my zatiaľ nie. V tomto zápase sme nevyužili dve početné výhody, Američania hneď tú prvú zakombinovali a šanca doráža do prázdnej bránky. Výborne sa tam vrátili naši hráči a zachránili Richarda Sabola, ale bohužiaľ O'Regan zvyšuje na 2-0 so sirénou, takže prehrávame po prvej tretine 2-0. To bolo snáď 2-3 sekundy, možno desatinky pred koncom prvej tretiny. Daniel O'Regan využíva druhú presilovú hru a prehrávame 0-2. Pozrieme na to, ešte raz tam bol veľký tlak Spojených štátov amerických, nedokázali sme puk poslať preč a O'Regan bez problémov doklepol puk do prázdnej bránky Richarda Sabola. Zľavo dole vidíme, že dokonca zostávalo. Cehlárik sa preštrikoval až do zakončenia. Dobrá strela, šanca na gól a gól! Milan Kolena znižuje na 1-3, no konečne sa nám podarilo prelomiť čaro Johna Gillisa. Výborne to ale urobil Cehlárik, ktorý sa prakticky preštrikoval až do zakončenia a potom Milan Kolena dorazil na 1-3. Vlastne sme dali gól po americkej taktickej veci, keď vlastne oni toto začali hrať od začiatku zápasu, že nastreľovali puky. Tu vidíme Cehlárik už vystrelil zo zúfalstva, dá sa povedať, na brankára a výborne Kolena, ktorý išiel za tým pukom odrazeným a hneď ho dorazil a dal gól. Je to niečo podobné, ako Igor spomínal ešte pred zápasom tú poslednú ukážku proti Nemecku, že treba nastreľovať puky na brankárov, buď to vyrazí, alebo získame aspoň vhadzovanie v útočnom pásme a teraz to bola práve tá možno, že si to vyrazil brankárov, útočníkov a jedného obrancu. Kolena sa snaží a máme šancu. Gól! Martin Revaj znižuje na 2-3. Zaslúžený gól aj pre Martina Revaja. Tá bojovnosť pred bránkou a ten dôraz nám teraz priniesol úspech a znížili sme na 2-3, tak konečne aj nám vychádzajú presilové hry. Veľmi dôležitý gól a určite si ho naši hráči zaslúžia, lebo snažili sa, dobiedzali pred brankárom a tu je vidieť krásna naša taká dotieravosť pred brankárom a treba si všimnúť, že Martin Revaj si fakt dovolil strašne veľa a vlastne brankára Ameriky zamotal, že ani nevedel, kde mu to dal. Ešte si stihol ten puk jemnúčko potiahnuť a popod pravý betón mu poslal puk a výborne si na to počkal, pretože videl, že Kolena aj Grieger tam dorážajú a ten puk sa mu odrazil rovno na hokejku a Američania sú v útočnom pásme a tak toto bol taký typický americký spôsob nastrelenia na zadného mantinelu a bohužiaľ je z toho gól našej sieti. Zdalo sa mi, že dokonca obranca Matt Grizzlick sa tam dostal k zakončeniu, takže prehrávame opäť o 2 góly. Z ničoho nič a Američania udreli štvrtýkrát. Prvýkrát v rovnovážnom stave 5-5. No, je to obranca Matt Grizzlick. Ale povedal by som, že je to chyba našich obrancov, kde nemali pokrytých útočníkov. To bol najvyšší obranca, ktorý sa tam dostal pred bránku. Ide tam tú variantnosť riešení situácií Spojených štátov amerických, že obranca sa dostane. Nevedeli sme chvíľku, kde je puk, ale je v našej sieti. Bohužiaľ prehrávame 2-5. Stefan Moto, hráč so skúsenosťami NHL. V minulej sezóne odohral 17 zápasov, dal v nich 1 gól, pridal 2 asistencie. Je to hráč, ktorý patrí do organizácie New Jersey Devils. A teraz potvrdil to, že je vlastne najskúsenejším hráčom v tíme Spojených štátov amerických. Tu je vidieť, že naši hráči troška prestali hrať a tam sme videli, že ten obranný zákrok nášho hráča prišiel
o pol sekundy neskoršie a už je to neskoro a je to gól. A trafil to perfektne do protipohybu. Musíme sa vrátiť. 4 proti 2 a teraz už iba 3 proti 1. Pekná akcia Američanov a bohužiaľ 6. gól v našej sieti z hokejky kapitána Rileyho Barbera. A Američania dokážu každú našu chybičku potrestať hneď gólom. A z tej situácie 4 proti 2 vyťažili 3 proti 1. Dokázali výborne vytiahnuť nášho hráča Kečkeša. Krásna kombinácia mladíkov. Aj tá 18 v prvej lige dokazuje svojimi výsledkami. Teraz vo Švajčiarsku vyhrali naši mladíci včera. A dávame gól ešte na 3-6. Tak Martin Révaj, myslím, to bol, ktorý znížil a trošku vylepšil náladu v našom ústve. Druhý gól Martina Révaja v tomto zápase. To je ďalší kandidát na nášho najlepšieho hráča v dnešnom zápase. On si to zaslúžil už aj včera. Za gól a 3 asistencie. Hral vynikajúco. Získal to včera Marko Daňo za 2 góly a 1 asistenciu. Urobil to veľmi dobre Grieger a parádne to urobil Martin Révaj. To je vidieť to sebavedomie toho hráča, že si dovolí a backendom pomedzi nohy zasunul. Veľa hráčov by sa snažilo ešte otočiť na forehand, ale